Ahoj, vítaj v novej časti podcastu o nenásilnej komunikácii s deťmi, komunikácia srdcom. Táto časť podcastu bude výnimočne na tému, ktorá sa deti týka iba veľmi nepriamo. Spolu s Miškou Ševčík budeme reagovať na aktuálnu situáciu v slovenskej spoločnosti a prinášame ti 7 tipov, vďaka ktorým môžeš aj ty prispieť k ukľudneniu a k zmiereniu a k porozumeniu medzi nami. Pokiaľ je to teda téma, ktorá ťa zaujíma, tak poďme na to. Ahoj, ja ťa zdravím v tejto novej časti podcastu Komunikácia srdcom. A vysielame túto časť spolu s Miškou Ševčík. Ahoj, Miška. Ahojte všetci. Vysielame ju na YouTube, vysielame ju na Facebook fanpage Komunikácia srdcom, v skupine Komunikácia srdcom a dokonca aj na Instagrame. Zdá sa, že sa všetko podarilo, takže myslím si, že aj Instagram sa podarilo spojazdiť. Dnes sme sa mali s Miškou Ševčík rozprávať na tému blízkosť, pretože sme to už aj oznámili v minulej časti podcastu. Ale možno si zaznamenal, teda určite si zaznamenal alebo zaznamenala to, čo sa deje práve teraz v spoločnosti. A zdalo sa nám s Miškou, alebo teda sme mali takéto nutkanie sa prispieť do debaty, ktorá práve teraz v spoločnosťou rezonuje, o tom, ako prispieť v tomto čase k nenásiliu. A to je práve dôvod, prečo sme sa rozhodli blízkosť, tému blízkosti odložiť. Ja ti poviem na konci tejto časti podcastu, kedy ju s Miškou preberieme do podrobna. A dnes sa teda budeme venovať tomu, ako môžeš aj ty, alebo každý jeden z nás, každá jedna z nás prispieť k tomu ukľudneniu situácie, v spoločenskej situácii, ktorá teraz panuje na Slovensku. Možno tie strachy, obavy, možno taká tá neistota. Ako, čo môžeme každý jeden z nás urobiť, aby sme túto situáciu alebo túto slučku, ktorá nás dostala k tomuto stavu alebo k tomu, čo teraz panuje v spoločnosti, aby sme ju neposilňovali. Znamená, téma tejto časti podcastu je násilie nie je riešenie a je to cesta k zmiereniu spoločnosti vďaka nenásilnej komunikácii. Takže to sú naše dôvody, prečo sme s Miškou sa rozhodli takto krátko pred týmto našim vysielaním zmeniť tému. Možno to tiež vnímaš tak, že sa veľa v médiách teraz hovorí o tom, čo by sme robiť nemali, alebo veľa možno vnímaš aj takú tú priepasť, ktorá je medzi tým, čo čítaš, čo pozeráš, čo vidíš, kto sa ako vyjadruje, čo robí. A zároveň medzi tým, čo ľudia hovoria, že by mali robiť, alebo ako by to malo vyzerať, že by sme mali stavať mosty, aby sme našli spoločnú reč a miesto toho počuješ ľudí alebo vnímaš tie správy, ako tá priepasť medzi nami ešte sa prerastá, ešte je to násilnejšia a táto špirála sa možno aj tebe zdá taká nekonečná. My sme si s Miškou preto pripravili takých 7 bodov, ktoré ti ponúknú alternatívu k tomu, čo môžeš robiť ty práve preto, keď chceš prispieť k zmiereniu spoločnosti, k tomu, aby sme našli spoločnú reč, aby sa celá táto situácia ešte nevyostrovala, ešte viac nepolarizovala. A ten prvý bod, ktorý ti práve v tom pomôže, je ten, že si uvedomíš, čo vôbec je násilie. A my sme totiž sa naučili, alebo také je naše všeobecné povedomie, že násilie je niečo fyzické. Preto je úplne všetkým jasné, že tá streľba, ktorá sa minulý týždeň odohrala, to zranenie premiéra, že je každému jasné, že je klasifikované ako násilie. To, čo si ale veľká väčšina z nás neuvedomuje, je to, že násilie je oveľa, oveľa viac ako len nejaký fyzický útok alebo fyzická agresia. A práve možno aj to je dôvod, prečo teraz už sa každý bojí povedať niečo, pretože by bol mohol byť označený za násilníka a preto sa radšej nevyjadrujeme už k ničomu, aspoň tá jedna časť našej spoločnosti. A tá druhá časť spoločnosti možno má tento názor, že vlastne násilie je len to, čo je fyzické a to znamená, že môžem robiť úplne všetko, pretože to násilie nie je. No a vlastne Marshall Rosenberg, ktorý je zakladateľ nenásilnej komunikácie, on práve sa zaoberal tým, čo násilie vôbec je. On si vlastne všimol v svojom živote,
že niektorí ľudia konali násilnejšie ako iní. A sám si kladol túto otázku. Ako je možné, že niektorí ľudia práve, keď prežívajú nejaké náročné obdobie alebo sú plní nejakých nepríjemných pocitov, vezmu do rúk zbraň a namieriajú buď proti inému človeku alebo proti sebe. A prečo niektorí to nerobia? A začal skúmať faktory, ktoré prispievajú k násiliu v spoločnosti. A prišiel na to, že násilie začína oveľa, oveľa skôr ako tým daným činom. A to, čo vedie práve k násilným trestným činom, je to, je spôsob nášho zmýšľania. Je spôsob, ako rozmýšľame. To, čo sa deje v našej mysli, je teda obrazom aj toho, čo sa deje vonku. A to, čo sa deje v našej mysli, to práve vyjadrujeme našim jazykom. To, aký máme my jazyk, aký sme sa naučili, tak vlastne sa vyjadrujeme. A táto násilnosť v jazyku ešte túto násilnosť v našom zmýšľaní podporuje a ešte viac podporuje aj to násilie v skutkoch. Definícia teda podľa nenásilnej komunikácie, čo je násilie, je to, že násilie konáme vždy, keď sa snažíme naplniť si svoje vlastné potreby na úkor potrieb iného človeka. Zároveň môže byť násilie aj to, keď pri naplňovaní svojich potrieb neberieme do úvahy alebo neberieme ohľad na potreby iných ľudí. To znamená, že aj podľa tejto definície môžeš vidieť, že násilie je oveľa, oveľa viac ako len zobratie zbrane do ruky a namierenie ju proti nejakému človeku. A je veľmi dôležité, aby sme boli si toho vedomi. Aby sme vedeli, že nielen zbraň je zbraňou, ale aj slova dokážu byť zbraňou. A naše konkrétne skutky tiež. Takže len keď sa naučíme účinne rozoznávať násilie, dokážeme sa mu aj vyhnúť, alebo dokážeme sa rozhodnúť pre inú stratégiu, ktorá práve toto násilie v sebe neobsahuje. Takže ten prvý krok je práve ten, aby sme vedeli, čo je násilie. A Miška, môže dať teda nejaké konkrétne príklady, čo násilie je? No ja ich teraz vymenujem, ale ešte predtým chcem poslucháčov pripraviť na to, že pravdepodobne u niektorých zistia, že ach, toto robím, to znamená, že som násilník, ale že však to je OK, keď to robím v tejto miere a nie je to OK, keby som to robil vo väčšom. Ale poďme sa na to pozrieť naozaj iba tak, že rovnocenne a nedáva to pod koberec, ale skutočne s otvorenou mysľou si všímať, kde predsa len to násilie ja prispívam, tvorím. Takže napríklad jedna forma je obviňovanie niekoho iného. Napríklad to môže znieť, za to všetko môžu médiá, politici, alebo za to všetko môžu tí, čo si nepriznajú chybu. Tí, čo si neuvedomujú, že sú súčasťou problému. Proste tí druhí môžu za niečo. Ďalšie, napríklad nálepkovanie, či urážky, alebo niekto to spojuje s diagnózami, analýzami. To je demagog, klamár, psychopát, narcis, konšpirátor. Ďalšia možnosť, ako prispieť násiliu, je zahambovaním. To môžu byť nejaké také satirické obrázky alebo robiť nejaké videá, kde človek tam vidí hneď, ak si sa pozrie, ako si sa správal, a taká verejná potupa napríklad niekoho. Pozrie sa, ako si sa primitívne správal. Zastrašovanie, vyhrážanie sa. Napríklad, keď sa toto nezmení, tak budú ešte horšie následky. Nátlak, nútenie k niečomu. Pozri, čo robíme my, čo robíte vy nič nerobíte a mali by ste, hej, tam už ten nátlak, buďte ako my, treba to takto robiť, alebo vyhrážanie sa trestom. Ak toto neurobíš, tak my za to urobíme toto. Alebo za to, že to média spôsobili, tak budeme treba bojkotovať, rušiť, sankciovať. Je to tiež vlastne taká forma trestu. Odmeňovanie. Ak sa ospravedlníte, tak my budeme s vami ďalej rokovať napríklad. Hej, toto sú všetky formy násilia, ktoré sa nemôžeme, oni napríklad nevyzerajú tak vinne na povrch, ale reálne spôsobujú v tom druhom. Sú pocity, ktoré toho druhého neinšpirujú, aby sa v niečom zmenilo. Práve naopak ešte prehlbil tú frustráciu a hnev, ktorá sa na povrch potom prejaví inou formou násilia. A už je to len násilie proti násiliu. Ak niečomu to nevedie, len k eskalácii.
Takže vlastne ono často to aj vyzerá tak, že niekto jedným dýchom povie, že nesmieme prispievať k násiliu a hneď na to padne nejaké obvinenie alebo nejaká urážka alebo nejaká iná nálepka, ukazovanie prstom, vyhrážka. To znamená, že my si často vlastne pod tým slovom násilie neuvedomujeme, aké iné formy násilia sú, ktoré aj sami často konáme, bez toho, aby sme z toho boli vedomi. Takže ten prvý krok, ktorý ťa pozývam tiež vnímať aj u seba alebo dávať pozor na tieto prejavy, je práve vedieť, čo násilie je a vyzývať ľudí k nenásiliu a zároveň robiť niečo z toho, čo sme hovorili, je vlastne taký oxymoron. Je vlastne, že si sami odporujeme tomu, čo mu hovoríme. No tak hovoriť niekomu, že je násilník, je vlastne svoj spôsobom nálepkovanie niekoho. Je násilné samo o sebe. Takže nebojte sa, povieme, čo teda. Áno, hej. Povieme, čo teda, ale vlastne teraz, jak si začala hovoriť o tom nenásili, tak je vlastne pre mňa aj dôležité to objasniť, pretože veľa ľudí aj v názve nenásilná komunikácia, alebo je taká kritika, že vlastne nehovorí o tom, že je to vlastne negatívne vyjadrenie toho, čo nechceme teda v spoločnosti. A toto sme aj my začali s Myškou hovoriť, že vlastne my nechceme násilie, alebo snažíme sa hľadať spôsoby, ako tie isté problémy, ktoré máme, riešiť nenásilne. A tá kritika vlastne hovorí o tom, že no ale čo miesto toho? To je vlastne aj dôvod, prečo robíme s Myškou tento podcast, pretože presne takto vyzerá. My sme vyzývaní k tomu, aby sme nepoužívali násilie, ale nikto už nevie o alternatíve. A to je vlastne to, čo nám práve ponúka nenásilná komunikácia. Napriek tomu, že má v názve ako keby tú negatívnu formuláciu, čo nechce, aby sme robili, tak vlastne ten dôvod, prečo Marshall Rosenberg vybral tento názov, je práve ten, že keby sme použili názov napríklad mierová komunikácia, tak tým už implikuje to, čo on chce, to, čo chce miesto toho nenásilia. Keď však sa pozrieme na to, ako človek funguje, tak vlastne vidíme to, že vlastne konflikty alebo aj vnútorné konflikty vždy boli a budú. A mier je práve opisom situácie, kedy žiaden konflikt neexistuje. A túto myšlienku toho neexistujúceho konfliktu považoval Rosenberg za nereálnu. A práve preto aj sám pripustil, že nie je to úplne dokonalý názov alebo úplne šťastný názov, avšak je to úplne to, čo najlepšie vysťuhuje to, ako by sme my mohli hľadať stratégie na naplnenie našich potrieb, a to je jednoducho tak, že nevyberieme si násilie. Takže násilie ako keby jedna z možností, ako si naplňujeme svoje potreby. A Marshallovi Rosenbergovi to, čo tým hovoril tým názvom, je, že je mu úplne jedno, či sa rozhodneme pre oceňujúcu komunikáciu, harmonickú komunikáciu, spájajúcu komunikáciu alebo čokoľvek iné. Pre ňoho ako keby je dôležité neprispieť k tomu násiliu vo svete. Takže vlastne aj tento, to, o čom ti hovoríme s Myškou, sú vlastne tvoje možnosti, ako môžeš reagovať na jednotlivé situácie, alebo ako môžeš ty zmeniť svoje reakcie, svoje slova, tak, keď nechceš už prispievať k násiliu v našej spoločnosti, keď chceš sa svojou troškou zaslúžiť o to zmierenie, o to zlepšenie komunikácie, o to spojenie a nájdenie spoločnej cesty. Takže to bolo pre mňa dôležité vysvetliť, prečo ten pojem nenásilia, prečo je aj v tejto časti podcastu, prečo o ňom s Myškou vôbec hovoríme, že je nenásilie také dôležité. Takže hovorili sme o prvom bode, a to je to, že keď chceme prispieť k nenásiliu v tejto spoločnosti, je to, že začneme ho rozoznávať a začneme samozrejme vždy u seba. Pretože je veľmi ľahké sedieť pred televíziou a pozerať, počúvať nejakú politickú diskusiu, ktorá je plná zahambovania, obvinení, zastrašovania, nátlaku a čokoľvek iného. A vtedy vieme, že aha, to zase tí oni, to sú oni zase tí. Ale pozrieť sa na seba a pozrieť sa, ok, v ktorých situáciách ja som ten alebo tá, kto obviňuje, nálepkuje, zastrašuje, zahambuje alebo trestá. Ten druhý bod, ktorý môžeš práve urobiť, je to, s čím súvisí to, čo som práve povedala, je, že začneš reflektovať, ako si ty prispel alebo prispela k stavu, v ktorom je táto spoločnosť. My totiž často vidíme tú chybu v tých druhých. My vidíme, kto za to môže. My vidíme, kto stojí za tým všetkým. A vidíme to, kto si za to môže a kto za všetko môže. A nie sme vlastne ochotní až tak veľmi pripustiť, že máme na tom všetci svoj podiel.
A nejde o to, kto je teraz vinný, alebo kto za to môže. Ide o to pozrieť sa na to, čo ja robím k tomu, aby som tú polarizáciu spoločnosti ešte viac vyostril. Čo ja robím k tomu, aby som prispela alebo prispela k nenásiliu v našej spoločnosti. Mne tento bod príde veľmi dôležitý, pretože už len tým, že človek si povie, OK, idem sa pozerať na tie myšlienky, alebo mu to niekto naznačí. Napríklad ja môžem dať také, keď niekto povie, ja jemu nič zle neprajem. To už jedno. Komu? Hej, a si povedať, naozaj nie? Úprimne si povedať, naozaj nie? Nie je tam niekde iba, že to tak na povrch hovorím, lebo by sa nemalo niekomu zle niečo prijať, to už sme naprogramovaní. Ale v skutočnosti možno som naučená, že och, keď niekto trpí, tak je väčšia šanca, že bude viacej brať ohľad na mňa. A priznať si to, ale ja mám aj takúto nejakú násilnú myšlienku, že vlastne niekomu možno niečo zle prajem. A zistiť, aké to je, sa s ňou, akože v nej čeliť, čo by nám pomohlo premeniť túto myšlienku na nejakú tú potrebu. Tam často zistíme, že to je práve ten súcit k sebe. A keď si to takto rozpoznáme v sebe, tak je to vlastne ako keby také predcvičenie k tomu, aby nám to išlo ľahšie umožniť tú premenu toho násilia na nenásilie v niekom inom. Ale brať to, že áno, je to súčasť nás, nehanbiť sa za to a priznať si to, pozrieť sa proste naozaj úprimne, naozaj, či to takto je. Pozrieť sa úprimne na seba, pretože my sme zvyknutí hľadať práve chybu v tých druhých. Tí druhí sú vždy tí divní, tí, čo to za to môžu, čo to spôsobili, čo sú na vine. A vlastne tým krokom, keď sa pozriem, a čo ja, tak to je ten vlastne prvý krok, o ktorých a v ďalších krokoch budeme hovoriť, čo s touto informáciou môžeš urobiť, ale práve je to napríklad aj seba obviňovanie. Možno, že nakoniec si povieš, že a ja som, neviem, si pomyslela, tak mu treba. A to je jedno, ktorému, že či to je tak. To znamená, že pozrieť sa aj na to, ako my prispievame k tejto situácii, pozrieť sa na to, čo je naša zásluha, nášho vnútorného sveta. A to neznamená, že to je dôvod sa obviňovať alebo sa zahambovať za to. To, čo môžeš si urobiť, to sa dozvieš v nasledujúcich bodoch. Ten tretí bod je teda, keď zreflektuješ, ako si ty prispel alebo prispela k tomuto stavu tejto spoločnosti, ktorý je pre nás všetkých veľmi náročný, že budeš úprimný k sebe a venuješ sám sebe empatiu. To je aj to, čo Miška hovorila. Že prestaneš sa odsudzovať za to, čo si myslíš, aké myšlienky násilné šakalie máš, ale budeš hľadať za všetkým tým, čo si myslíš, čo cítiš, budeš hľadať svoje vlastné nenaplnené potreby. My sme sa práve naučili veľmi dobre tým jazykom odsudzovať. My sme sa naučili hovoriť, kto je v čom vinný, v čom má problém, v čom by sa mal zmeniť. Máme málo jazyka, ktorý vyjadruje to, čo potrebujeme. To je vlastne to, čo si všimol Marshall Rosenberg práve pri hľadaní tých faktorov, ktoré prispievajú k tomu, že ľudia začnú byť násilní. Prišiel na to, že veľkú úlohu hrá náš jazyk, pretože my práve sme veľmi dobre trénovaní v tom vedieť prívlastkom vyjadriť to, čo na druhom nefunguje, čo druhý pokašľal, čo druhý ako by sa mal zmeniť. A veľmi ťažké je pre nás rozprávať o tom, čo my práve v tomto momente potrebujeme. A to je teda ten tretí bod, čo chce vyjadriť. Buď k sebe úprimný, venuj si empatiu, neodsudzuj sa za svoje myšlienky a miesto toho sa na ne pozri lupou a pozri sa na to, ktoré nenaplnené potreby sa za tvojimi šakalými myšlienkami skrývajú. Ten štvrtý bod, ktorý môžeš urobiť. Ja chcela si niečo dodať, Miška? Nie, ja som práve, že dodala asi skôr, ako si začala hovoriť, takže poďme na štvrtý bod. OK. Štvrtý bod je, že prestaneš vidieť svet čierno-bielo. My vlastne, keď zistíme, že napríklad, a ja som si pomyslela, tak mu treba. A to už je jedno, ktorému z tých dvoch ľudí, tak vlastne keď sa prihýtime pri tejto myšlienke, tak vlastne sa môžeme pozrieť, a môžeme sa začať obviňovať, môžeme hovoriť, že ja som taká istá, to snad nie je možné, to je zlé, nemala by som taká byť, alebo nemal by som si to myslieť. A vlastne to, čo miesto toho môžeš urobiť, je vidieť, že svet nie je čierno-bielý, svet nie je dobrý a zlý, svet nie je správny a nesprávny, ale všetko, čo človek robí, robí to alebo k tomu, aby si naplnil svoje vlastné potreby. To znamená, aj my sa môžeme pozrieť na to, ktorá naša nenaplnená potreba sa skrýva za touto našou myšlienkou, tak mu treba.
Miesto toho, aby sme teda odsudzovali seba, odsudzovali iné osoby, nevidieť svet čierno-biela, nevidieť ho ako dobrý, zlý, ale miesto toho hľadať za všetkým potreby. Pretože práve to čierno-biele videnie sveta prispieva k tomu, že urobíme všetko preto, aby sme sa my ocitli na tej bielej strane toho sveta. To vidíme vlastne aj v reakciách toho politického sveta, kedy vidíme, že naši politici vlastne robia všetko, čo môžu, len aby neboli oni obvinení z tej situácie, ktorá nastala. A preto sa zbavujú práve tej zodpovednosti, takže že ju hádžu na iných. A to je vlastne dôsledok tej polarizácie. Keď my vieme, že je niečo správne, nesprávne, dobre, zlé, tak urobíme všetko preto, a to platí jak pri dospelých, tak aj pri deťoch, urobíme všetko preto, ideme cez všetky možné situácie, berieme v úvahu všetky možné stratégie, ktoré poznáme, len aby sme ostali na tej správnej, len aby my sme boli videní, že my sme tí dobrí, my sme tí, ktorí nepochybili, my sme tí na tej správnej strane. To chcem povedať, že pre niektorých ľudí to môže byť stále veľmi strašidelné, nevidieť svet čierno-bielo. Že to znamená, jak tu predsa musí byť jasný, kto je vinník, kto je agresor. Lebo ako náhle to tak neuvidím, potom umožním, aby sa tieto veci diali do budúcna, aby to je hrozné, to je nebezpečné. A tu chcem len proste pozvať ľudí sa pozrieť na to, a čo ak práve tým, že my to nebudeme vidieť, nebudeme hľadať toho agresora, vinníka, tak práve to nám umožní, aby sa tieto veci nediali do budúcna. Práve cez to pochopenie. Rovnako, či už ako vníma človek tie dve svoje časti v sebe, alebo v partnerstve, alebo v rodine, alebo v spoločnosti, furt je to ten rovnaký princíp. Keď ja si uvedomím nejakú svoju časť, ktorá robí niečo, čo mojej inej časti je na škodu, ale uvedomujem si za to nejaká je tá potreba, napríklad, teraz dám iba príklad emocionálne jedenie, hej, dajme tomu, že keby som veľmi veľa jedla, alebo mi to pomáha sa cítiť nejak stabilizovanie a kľudne, ale zároveň naberám kilá a cítim sa nezdravo, tak je to nejaká časť, teraz mne viacej pomôže si tú časť priniesť na svetlo, vidieť ju, pochopiť ju, čo je za tým a premeniť ju na nejaké správanie, ktoré mi viacej slúži, ako sa za to bičovať, ako nevidieť to, nepozerať sa, potajme to robiť. Stále by to tam bolo. Mm-hmm. V tých partnerských vzťahoch, keď vidíme seba, že ja som tá, ktorá vie komunikovať, ten druhý to proste nevie, a ja mu to síce veľmi peknými slovami, ale stále dávam nejak najavo, že on je ten zlý, tak ono sa mi to vracia všelijakými inými formami a nevytvára to nakoniec to spojenie, harmóniu, ale niečo opačné. Takže to isté, takéto malý princíp, čo funguje u nás vo vzťahoch, funguje podľa mňa aj na spoločnosť. A keď si to človek začne skúšať, tak začne tomu viacej dôverovať, že je to OK nevidieť svet čierno-bielo. A že to naopak môže pomôcť sa žiť vo väčšom súlade. Aj to, čo počujem od teba, je, že ten vnútorný konflikt, ktorý máme, je vždy aj obrazom toho vonkajšieho konfliktu, ktorý sa deje. To znamená, my keď vnímame násilie ako niečo, čo sa nás netýka, pretože my sme tí dobrí a niečo také by sme nikdy neurobili, tak vlastne odmietame nejakú časť samých seba a vytvárame vnútorný konflikt samých v sebe. A čím viac vnútorného konfliktu máme, tým väčšia šanca je, že v skutočnosti budeme k tomu násiliu na vonok ešte viac prispievať. To znamená, miesto toho, aby sme videli násilie a niečo, čo je záležitosť tých druhých, tak vlastne ide o to pozrieť sa na seba a pripustiť si, že aj ja konám násilne, aj ja myslím násilne. A miesto toho, aby sme sa za to odsudzovali, túto časť ignorovali, pretože vnímame ako zlú, negatívnu, nesprávnu, a nedobrú, a seba, keďže túto časť máme, začneme vnímať ako zlého človeka, tak miesto toho ju môžeme prijať, môžeme vidieť každého človeka, ktorý má v sebe aj tú šakaliu časť, a je to úplne v poriadku. Tým, keď príjmeme to, že nie je nič dobré a zlé a správne a nesprávne, tak vlastne vezmeme veľkú časť energie tomu vnútornému konfliktu a tým pádom aj tomu konfliktu v spoločnosti, ktorá je práve preto vyhrotená, lebo každý si myslí, že oni sú tí dobrí. Mm-hmm. Keď nikto nie je zlý, tak potom nepotrebujeme mať tie dve strany. Takže ten štvrtý bod bol prestaviť svet čierno-bielo a začne vidieť svet v
celej škále jeho farieb a miesto toho sústrediť sa na to, čo je dobré a zlé, správne, nesprávne, a daj do stredu svojho záujmu alebo svojho toho, na čom záleží práve potreby. A to je práve ten piaty bod, o ktorom hovorím. Sústreď sa, keď je pre teba ťažké vidieť práve tú druhú stranu, ako nie dobrý, zlý, nesprávny, nesprávny. A keď sa začne sa sústrediť na to, čo ťa s tou druhou stranou spojuje. Keď sa cítiš byť oddelená od toho, či už z toho, čo strieľal to útočníka, alebo od toho, kto bol zastrelený premiér, tak vlastne sa skús pozrieť na to, čo vás spojuje. A veľmi často, alebo možno si, možno je to druhá politická strana, ktorú vnímaš ako zlú a tú svoju, ako tú správnu, tak to, čo nás vlastne všetkých spojuje, je to, po čom túžime. A to, po čom túžime, je práve prosperita štátu, zvýšenie životnej úrovne. Obe strany, alebo všetci ľudia na Slovensku chcú pravdepodobne prežívať takú tú hrdosť za našu krajinu, v ktorej bývame. Možno je to taká tá túžba stotožňovať sa s politikmi alebo hrdosť sa nich hlásiť. Možno je to taká tá dôvera v náš štát, v politiku, inštitúcie, bezpečie. Nájdi tie potreby, s ktorými sa práve s tou druhou stranou v úvodzovkách stotožňuješ. Čo ťa spája? Vlastne to spojenie na úrovni potrieb vytvára veľmi automaticky blízkosť. Napríklad, čo ja používam, keď vidím, že niekto veľmi útočí, kľudne aj na mňa, hej, že by ma zahamboval alebo vyťahoval niečo osobné, tak si uvedomujem, napríklad si poviem, OK, ten človek asi teraz cíti naozaj veľký strach a zúfalosť a robí takéto veci, pretože tomu dáva ten pocit nejakej kontroly bezpečia. A že toto isté niekedy môžem aj ja robiť, keď som zrazu úplne stratená, že sa, jak sa povie, topiaci sa aj slámky chytá. Mm-hmm. Že sa viem spojiť aj cez tie pocity niekedy, hej, že cez tú zúfalosť a mať k tomu súcit a nebrať to osobne. To mi vlastne pomáha potom aj nebrať to tak veľmi osobne a tým pádom reagovať lepšie samozrejme. Takže vlastne spojenie aj cez tie potreby, čo chceme, ale aj cez tú bezradnosť a zúfalosť a používanie taktík, ktoré sme boli rokmi naučené, že nám najviac slúžili a iné možno nepoznáme a nemali sme možnosť sa ich treba inak naučiť. Každý robíme vlastne najlepšie, ako vieme. Presne tak, že tie vzorce, ktoré máme, máme vlastne všetci a vyčítame si ich navzájom. Takže miesto toho, aby sme videli len to, čo je v nás aj v druhých, tak miesto toho sa môžeme spojiť s tým a pozrieť sa na to, čo nás spája. Mm-hmm. A ten šiestý bod, čo môžeš práve urobiť, keď chceš práve vidieť v spoločnosti menej polarizácie a viac takej spoločnej reči, je, že začneš venovať empatiu tej druhej strane miesto toho, aby si tú druhú stranu poučovala, obviňovala alebo hovorila, ako sa to má, ako sa to nemá. Takže si zmeníš také, keď napríklad počuješ druhú stranu, ktorá hovorí, zaslúži si píkať za to, čo urobil. A teraz je úplne jedno, či je to myslené na strelca, alebo na toho zastreleného, alebo postreleného. Takže miesto toho, aby si povedal, o tak toto predsa nemôžeš povedať, a to sa predsa nehovorí a to sa nerobí, tak si môžeš sa spojiť s tou potrebou, ktorú pravdepodobne ten druhý človek mal. A je veľká šanca, že tento človek, ktorý vysloví túto vetu, pravdepodobne praje, aby si ľudia uvedomovali dopad svojich činov na ostatných ľudí. Aby vedeli precítiť, aký vplyv majú činy človeka na iných. To znamená, že miesto toho hľadania viníka môžeš povedať, ty si praješ, aby si ten človek, o ktorom hovoríš, bol vedomý svojich činov a dopadu, ktorý jeho činy majú na ostatných ľudí. Je to tak? Takže venuješ empatiu tomu druhému človeku. Áno, alebo to môže byť napríklad, že no, trápia ťa z udalosti z minulosti. Hej? Kľudne môžeme ako pomôcť tomu človeku sa viacej vyznať sám sebe, čo je za tým. Lebo my sami nevieme, ale tými otázkami môžeme dopomôcť tomu človeku sa spojiť, čo je to, čo ho trápi a aké má za tým potreby. Mm-hmm. A je to lepšie ako sympatia, ktorej máme väčšie tendencie, kde vlastne spovieme, áno, súhlasím s tebou, konečne prišla spravodlivosť. Na povrch to znie, že vlastne tomu človeku sa uľaví, pretože vníma, že v tej emócii nie je sám, že má nejakého spojenca, ale my len vlastne
nepomôžeme mu sa spojiť s tou potrebou za tým, takže stále zostáva vlastne v tom naštvatí. Hej? A ešte si to upevňuje ten svoj názor, že toto je správne a vedie to len k tej polarizácii nakoniec. Aj keď samozrejme tam je, my sme to aj spolu, my Dagmar zažili, že nie vždycky vieme tú empatiu dať, pretože keď aj sami ju potrebujeme, tak nie sme schopní ju dať hneď tomu druhému. Presne tak, keď sme my sami vystrašení, keď my potrebujeme práve niekoho, kto nám dá empatiu, tak nebudeme vedieť ju práve dávať v tom momente. A presne tak, aj keď počujeme niekoho, kto hovorí, no to sú na vine oni a mali by sa nám ospravedlniť, mali by nie zodpovednosť za to, čo urobili, alebo za čo, že oni k tomu prispeli, alebo oni sú za to zodpovední, tak vlastne tá potreba, ktorú pravdepodobne človek, ktorý tieto slova hovorí, je pravdepodobne ohľaduplnosť, transparentnosť, pochopenie. A to je vlastne ten spôsob, ale nešťastný spôsob, akým sa tento človek snaží vyjadriť svoje potreby. To už je možno niekedy, keď nevieme dať tú empatiu, lepšie možno aj povedať, priznávam sa, nemám teraz tú empatiu. Vždy je to lepšie, ako povedať, toto sa nerobí, alebo toto sa nesmie. Tak to by si nemala rozmýšľať. Alebo povedať, ach, priznám sa, že vidím to rovnako, rada by som to videla inak. Rada by som našla väčšie porozumenie. To, čo si veľmi často neuvedomujeme, je práve to, keď vlastne začneme opravovať toho človeka, ktorý tieto slova hovorí, keď začneme mu ho opravovať, ako by to nemal, alebo mal hovoriť, alebo ako sa to má, nemá, čo je správne, čo je nesprávne, vlastne implikujeme to, čo je správne, nesprávne, lebo si neuvedomujeme, že to vlastne nemá veľký význam. Tak ako to nemá význam u detí, keď povieme nehádajte sa, majte sa radi, tak vlastne tak isto to nepomôže ani tomu človeku, ktorý je plný nejakých emócií a povie nejaké násilné slovo alebo násilné niečo vyjadri, tak vlastne si neuvedomujeme, že keď ho zahriaknem a povieme, toto by si nemal hovoriť, tak vlastne to, čo sa v ňom deje, sa v tom momente v tom človeku nezmení. To, čo sa stane, je, že sa bude cítiť len ešte k tomu nepochopený. A nájde si nejakú rafinovanejší spôsob, ako to robiť. Buď po tajme, nejak nenapadne. Presne takéto, že nehádajte sa, rešpektujte sa, je to, čo vlastne nepomáha k riešeniu to, čo je pod povrchom. To je takéto dávanie pod koberec, ako keby. A viacej pomôže to dať na povrch a zistiť, čo je pod tým, pod tou frustráciou, ktorá tam, áno, pod tou frustráciou či hnevom. A ten posledný bod, ktorý sme si pre teba pripravili a ktorý môžeš aj ty prispieť k väčšiemu nenásiliu v našej spoločnosti, k menšej polarizácii, k väčšiemu porozumeniu je, že sa nezačneš, až nebudeš odsudzovať iných ani seba, ale že sa rozhodneš žiť podľa vlastných hodnôt a nepodporovať násilie. Že sa rozhodneš obklopiť sa medzi ľuďmi, ktorí majú podobné hodnoty ako ty. Že sa rozhodneš svoje potreby si naplňovať iným spôsobom ako tým, ktorým si možno doteraz bol zvyknutý alebo zvyknutá. Pretože práve tým, že odsudzujeme násilie, tak násiliu bohužiaľ nepriamo pomáhame. Takže miesto toho, aby sme sa snažili zbaviť konfliktu, či už vnútorného alebo toho v spoločnosti, tak skúsme zmeniť to, ako jeden druhého vykresujeme, ako spolu o sebe rozmýšľame, ako hovoríme o tomto vnútornom konflikte. A to je presne práve to, čo mne aj Miške dáva veľký zmysel, práve to, čo nás učí nenásilná komunikácia. My sme totiž aj my dve spolu, teda každá zvlášť, sme hľadali práve tú cestu, ako vyzerá to nenásilie, pretože to je to, čo počujeme zo všetkých strán teraz. Nepodporujte násilie, nepodporujte násilie. A my si myslíme, že vlastne jediná alternatíva, ktorú máme, keď nechceme podporovať násilie, je odsúdiť ho. Neuvedomujeme si, že to je vlastne cesta, ktorou to násilie nepriamo konáme. To znamená, že my nemáme alternatívy. My sme sa ich nikdy nenaučili, že existuje nejaká iná forma komunikácie, ako bez obviňovania, trestania, zahambovania a tak ďalej. A práve to je to, čo nás učí nenásilná komunikácia. Práve to je ten dôvod, prečo my s Miškou robíme to, čo robíme. A to je presne ten dôvod, prečo sme sa spolu s Miškou rozhodli vytvoriť víkendový reštart komunikácie, ktorý sme ti práve minulý týždeň predstavili. Na tomto víkende
sa dozvieš práve tú alternatívu toho, čo môžeš robiť ty, keď chceš zažívať v svojom okolí, ale aj v sebe samej alebo v sebe samom menej násilia. Keď chceš vnímať alebo sa chceš, že sa rozhodneš žiť na základe svojich hodnôt. V prípade, keď je napríklad na popredných priečkach tvojho hodnotového rebríčka hodnoty ako rešpekt, ocenenie, vzájomné porozumenie a spolupráca. Tými stratégiami, ktoré znesieme totiž z nášho detstva, nemáme veľmi veľa nástrojov k tomu, ako tieto hodnoty žiť v našom každodennom živote. A to je presne to, čo ťa naučí nenásilná komunikácia. My sme ti predstavili minulý týždeň v tej milej časti podcastu tento náš víkend, ktorý bude 27. a 28. júla, ktorý sa práve uskutoční s touto našou víziou, že chceme s Miškou ti ukázať, ako sa môžeš aj ty naučiť na slnú komunikáciu, ako môžeš aj ty zmeniť jazyk, ktorým rozprávaš tak, aby si zažil viac harmonie, nielen vo svojom vnútri, ale aj navonok. Na tomto víkende stretneš kopec nových ľudí, ktorí majú podobné hodnoty ako ty. Na tomto víkende budeš môcť zdieľať, budeš môcť vnímať, že nie si sám alebo sama s touto túžbou neprispievať k násiliu alebo žiť taký harmonickejší život. Ja sa veľmi teším na to osobné stretnutie. Je to prvý osobný tréning, ktorý budem mať na Slovensku spolu s Miškou k tomu. To znamená, že sa veľmi teším na to osobné stretnutie, na tú energiu, pretože z mojich skúseností je táto energia osobného stretnutia úplne nezameniteľná. A my sme sa s Miškou dokonca aj rozhodli, že chceš podať ty o tej grilovačke? No môžem ja, pretože presne sme chceli vyzdvihnúť tú pridanú hodnotu toho osobného kontaktu. Že to nie je len o tom prijímať tie informácie, robiť si cvičenia, ale že tam bude vlastne veľa priestoru na to, kedy my sa môžeme rozprávať aj medzi sebou a zdieľať. Tak, jak v škole ľudia cez prestávky zdieľajú medzi sebou veci. A vďaka tomu im veľa vecí docvakne a posunú sa ďalej a cítia nejakú tú spolupatričnosť s ostatnými, že ach, tiež máme podobné problémy, tiež to takto riešime a nevieme si s tým rady. Takže sme vytvorili aj tú možnosť pre tých, čo vlastne zostanú s nami tam byť aj ubytovaní na hoteli v Kremnici, na hoteli Golfer, tak bude grilovačka. Ale možno aj pre tých, ktorí neostanú, či? No, vlastne áno, mohli by to byť. No. To, ktorí sa tam zostanú, nemusia tam spať, ale že tam zostanú. Áno, s nami na hoteli. Zostanú po tom workshope, ktorý bude končiť, my to máme tak nejak naplánované od 10. do 6. A po tej 6. vlastne to bude ako taká možnosť pre tých, čo tam sa k toho zúčastní. Takže aj v takom voľnom duchu zistiť viacej, ako sa žije tá nenásilná komunikácia. Prepojiť sa aj s ostatnými ľuďmi, ktoré chcú ísť touto cestou, pretože aspoň pre mňa na začiatok bolo, keď som si prečítala tú knihu, alebo človek číta iné knihy, hej, aj dajme tomu to rešpektovať a byť rešpektovaný. Už veľa iných metód je postavených na základe nenásilnej komunikácie, že OK, tak budem rozprávať pozorovanie, pocity, potreby, prosba, stanú sa zázraky. Ale tak to úplne nefunguje. Tam je ešte milión nuansov, ktoré robia ten rozdiel. Mm-hmm. A my teda chceme umožniť tým ľuďom, aby si to aj vyskúšali naživo, zažili aj s odozvou od iných ľudí. A aby im tam veľa vecí proste pozapínal. Každý, aby išiel tú svoju ďalšiu úroveň hlbšie. Mm-hmm. Pretože budú tam samozrejme ľudia, ktorí možno v živote o nenásilnej komunikácie nepočuli. A bude to pre nich všetko nové. Budú sa to učiť asi ako, keď sa človek začne učiť nový jazyk, tak strvá to. Mm-hmm. Budú tam ľudia, ktorí už to vedia, plynulo, ale potrebujú si to ešte prežiť do ďalších vyšších, lepších úroveň. Budú tam ľudia, ktorí sa možno tomu venujú aj profesionálne a budú zase si to vedieť nejak pospájať s inými vecami. Mm-hmm. Ja profesionálne napríklad myslím to, že sú profesionáli v nejakej inej oblasti, ale chcú sa zlepšiť práve v tej komunikácii, keďže pracujú s ľuďmi. Mm-hmm. Presne tak, že pracujú s ľuďmi, že pracujú s ľuďmi. Takže každý si tam nájde to svoje a prepojí aj tie svoje skúsenosti. Takže sa toho nesmierne teším, že vytvárame túto možnosť takého intenzívneho ponorenia all inclusive, akože aj s tou možnosťou sa pospájať aj medzi sebou, aj vlastne intenzívne do toho sa ponoriť, pretože to bude veľa hodín, v podstate ako keby výukových hodín. Bude to intenzívne. A zároveň aj také hlboké. Ale to je vlastne to, ak som ťa počula, tak som si aj spomenula, že vlastne ja som také tie najväčšie aha momenty paradoxne získavala
cez prestávky, že to väčšinou bolo také, že sme nejakú tému treba prebrali a potom vlastne bola nejaká prestávka a sme sa nejak začali prirodzene o tom baviť niekde na káve a zrazu potom z tých zdieľaní tých ostatných ľudí som mala tie najväčšie aha momenty, že sa to všetko ako keby tak prepojí, takže presne to, čo ja vlastne chcem zdôrazniť, je nepodceňovať ten faktor toho osobného zdieľania, čo sa môže zdať ako keby takých priestorov medzi, pretože tie priestory medzi sú často rovnako hodnotné ako ten čas toho aktívneho získavania informácií a transferu tých informácií do toho svojho života. Takže pre mňa to bolo, že sú tie osobné stretnutia, majú tento punc z niečoho vzácneho. Áno? Ja som mala presne podobné skúsenosti, alebo aj také, že ako ten facilitátor riešil, napríklad keď sme tam boli skupina, že či otvoríme okno, alebo neotvoríme. Hej, niektorí chceli viacej vzduchu, niektorí nie. Jak riešil vlastne mini problémy, ktoré vznikli v tej skupine a už to bol pre mňa vzor, že... Áno. Alebo viac svetla, menej svetla. Áno, že jak to riešiť zo skupinou. Takže to bolo veľmi prínosné naozaj, aj tieto mini veci medzi tým. Áno, podľa mňa tam niektorí tam aj išli s tým, že išli vyvolať nejaký konflikt, aby vedeli, jak sa to rieši. Ja nie. Mne sa napríklad veľmi páčilo aj tá skúsenosť naučiť sa rozprávať, keď je viacej ľudí, pretože na komunikačné tréningy chodia ľudia samozrejme, ktorí sú extroverti, radi sa s niekým zoznamia, ale chodia tam aj takí, ktorí majú problém trošku akože nadväzovať nejak tie vzťahy. Takže to bolo zároveň pre mňa aj taký dobrý tréning v istej komfortnej zóny, rozprávať sa tam s ľuďmi nejak a... Že niečo tam len iba o tú nenasilnú komunikáciu, ale celkovo takú komunikáciu. Takže pokiaľ aj ty chceš načerpať túto takú live atmosféru toho živého stretnutia, tak ťa veľmi radi s Miškou na tréningu uvidíme. A všetky informácie o tomto víkendovom reštarte komunikácie nájdeš v popise tejto časti podcastu a dáme ho tu po skončení aj do komentárov. Ale aby som tak ešte okrajovo spomenula, alebo teda nakoniec, aby bolo jasné, že z tohto tréningu si odnesieš veľmi veľa vedomostí, skúsenosti s nenásilnou komunikáciou. Naučíš sa jasne vyjadrovať svoje pocity, potreby bez výčitiek, manipulácie, naučíš sa reagovať s pokojom a rešpektom aj vo veľmi náročných situáciách. Budeme pracovať na tvojom postoji, vyskúšaš si empatiu a vznútorníš si ju tak, aby sa stala tvojou prirodzenou reakciou. Dostaneš sa do kontaktu so svojimi hranicami, naučíš sa ich jasne komunikovať a zvládať aj také tie náročné rozhovory, či už s rodinou, s partnerom, s partnerkou, alebo z pracovného prostredia s ľahkosťou a nadhľadom. Pokiaľ ťa teda zaujalo to, čo sme s Miškou hovorili, tak všetky informácie sa dozvieš teda v popise tejto časti podcastu. Tréning sa uskutoční v priestoroch trojhviezdičkového hotela Golfer. Budeme tam aj ja, aj Miška. A ako sme spomínali, v sobotu by sme chceli, alebo by sme už sme zorganizovali takú malú grilovačku. Prvý drink ide na nás. Takže keď už nič, tak aj toto ťa môže motivovať. A pre prvých 10 z vás sme s Miškou pripravili ešte bonus a to je taká nadväzujúca online hodina po skončení tréningu, kde si všetko ešte zopakuješ, prehlbíš alebo dodatočne zodpovieme nejaké otázky v prípade, že sa nejaké vyskytli. A do 6.6. máš možnosť sa tohoto tréningu ešte zúčastniť za zvýhodnenú cenu, tak preto určite neváhaj a využij túto príležitosť. Všetko ostatné sa teda dozvieš na stránke, ktorú nájdeš v popise tejto časti podcastu. A ja ti ďakujem, Miška, že si so mnou prešla túto neočakávanú tému, alebo túto tému, ktorú sme vybrali, ktorú sme sa na základe tých udalostí, čo sa stali na Slovensku posledné dni, sme sa takto krátkodobo rozhodli zmeniť. Čo sa týka tej témy blízkosti, ktorú sme avizovali spolu s Miškou, že sme sa mali o nej baviť tento týždeň, tak ju presúvame na o 2 týždne, pretože budúci týždeň som si pre teba pripravila prekvapenie. Takže v rámci tohoto podcastu budúci týždeň sa nestretneme s Miškou Ševčík, ale čaká ťa prekvapenie v podcaste Komunikácia srdcom. Ja ti nechcem toho vyzradiť veľmi veľa, preto sa mrkni na to, ale som si istá, že sa ti to bude veľmi páčiť, pretože to bude niečo, čo sa ti bude hodiť práve v momente, keď máš doma súrodencov, ktorí majú hádky. A už viac nebudem o tom hovoriť, takže budúci týždeň v stredu ťa čaká prekvapenie v podcaste Komunikácia.
Komunikácia srdcom. O 2 týždne sa znovu stretneme s Miškou Ševčík tu na stránke, na YouTube v skupine Komunikácia srdcom a budeme sa rozprávať na tému blízkosť. Ďakujem ti, Miška, za tento rozhovor. A ja ďakujem. Ahojte všetkým. Keď sa ti tento rozhovor s Miškou Ševčík páčil, budem ti veľmi vďačná, keď tomuto podcastu zanecháš na iTunes alebo Spotify recenziu. Budem tiež rada, keď ho budeš zdieľať medzi všetkých tvojich priateľov a známym, ktorým by sa mohol tento podcast hodiť. A veľmi rada ťa uvidím na sociálnych sieťach, facebookovej stránke Komunikácia srdcom, facebookovej skupine Komunikácia srdcom a na Instagrame. Na budúci týždeň som pre teba nachystala darček a preto si nezabudni pustiť tento podcast presne o týždeň v stredu. Teším sa na teba.